Ahoj, v dnešnom videu si ukážeme, ako si nastaviť rezervačnú stránku a pridať si tam všetky dôležité informácie. Je to jedna z najdôležitejších stránok, pretože sa priamo ukazuje zákazníkom a dokáže im zodpovedať všetky otázky, ktoré by mohli mať ešte pred rezerváciou. Takže to, ako sa nastavuje rezervačná stránka, nájdem v ľavej navigácii. Po kliknutí na rezervačnú stránku už vidím náhľad. Vidím tu hlavičku s logom, názvom a adresou. Tieto veci sa upravujú potom v nastaveniach podniku, kde si viem zmeniť logo, viem si zmeniť názov a ostatné informácie. A otváracie hodiny sa potom nastavujú v dostupnosti. Na rezervačnej stránke ukazujeme predvolené otváracie hodiny pre celý podnik. Ak má jednotlivý člen tímu svoje vlastné pracovné hodiny, tak tie sa potom zobrazujú až pri výbere služieb. A vždy na rezervačnej stránke zobrazujeme služby. Tie si viem potom nastaviť v službách, kde vidím svoje kategórie a jednotlivé služby. Ak by som na rezervačnej stránke nechcel trebárs klasickú pedikúru, tak ju viem túto jednoducho vypnúť a vidím, že na rezervačnej stránke sa už nenachádza. Teraz ju pridáme naspäť. Jednu z ďalších vecí, ktorú by som na stránke mohol mať, je trebárs informácie. Sú informácie o mojom tíme, takže si tu zapnem sekciu Tým vpravo dole a vidím, že mi pribudli fotky a popisy môjho tímu. Ak by som chcel upravovať jednotlivých členov tímu, viem jednoducho vojsť tu kliknutím na upraviť, čo mi otvorí členovia tímu a viem si zmeniť popisy alebo pridať preklady, tak ako sme si ukazovali v predošlom videu. Ďalšia sekcia, ktorá by mohla byť dôležitá, je sekcia o nás, takže si ju tu pridám a vidím, že je momentálne prázdna, tak si ju poďme upraviť. Kliknem vpravo dole na upraviť a pridám si text, ktorý si ešte aj naformátujem, ako pridám trebárs nadpis, odrážky a toto si zvýrazním kurzívou. Ďalej si pridám preklady, takže si to jednoducho preložím z AI. Preklady mám pekne naformatované, to môžem zavrieť a tiež by som si pridal do sekcie o nás fotky. Takže si tu nahrám fotky. Skvelé. Sekciu si uložím a keď ju refreshnem, vojdem do sekcie o nás, tak vidím pekne popísané, vidím tú galériu. A tiež by som si mohol pridať hodnotenia, ale momentálne žiadne hodnotenia nemám, tak ich ešte na chvíľku vypnem. Ak by som chcel, aby sekcia o nás bola hneď po službách a tým až tretí, tak to viem jednoducho tuto presunúť a vidíme, že sekcia o nás je už druhá. Posledná sekcia je kontakt. Keď si kontakt zapnem, tak tu mám informácie o adrese, o telefóne, ale v nastaveniach podniku si viem takisto pridať trebárs Instagramový profil a tiež možnosti platby, takže beriem hotovosť aj kartu. Keď to uložím, tak na rezervačnej stránke a v sekcii kontakt vidím aj adresu, aj telefón, aj Instagramový profil. Ďalej si môžem nastaviť, či je moja stránka viditeľná pre vyhľadávače, takže ju budú môcť ľudia nájsť cez Google a či si môžu zákazníci vyberať viacero služieb. Toto je super pre podniky, ktoré trebárs častokrát používajú viacero alebo poskytujú viacero služieb naraz, ako trebárs tento salón, takže si zákazníčky môžu vybrať aj pedikúru, aj manikúru a dole vidíme, že sa im ukazuje súčet služieb, ich čas aj súčet ceny. Tak, ďalej si môžem na svojej stránke meniť vzhľad, takže si môžem zmeniť, akú farbu by chcela mať, aké chce mať písmo a trebárs, ako by mali byť zaoblené rohy. A všetky tieto motívy vzhľadu práve rozširujeme, takže tu bude oveľa viac tém a môžete si to naozaj prispôsobiť tak, ako chcete. Ak sa chcem pozrieť, ako stránka reálne vyzerá, kliknem tuto, otvoriť živú stránku, ktorá mi otvorí moju stránku tak, ako ju vidia zákazníci. A môžem sa pozrieť, či to všetko sedí ako má. Môžem sa pozrieť, či mi sedia preklady, takže keď sa prepnem do angličtiny, vidím, že všetko sedí a dokonca sa preložil aj celý systém. Chcem stránku zdieľať, takže kliknem na zdieľať a môžem si vybrať odkaz. Tento odkaz bude odkazovať na celú moju stránku, ale ďalej si viem aj meniť odkazy priamo na službu. Ak chcem niekomu poslať odkaz priamo na manikúru, viem si to vložiť na svoj web a tiež si predvybrať jednu službu, ak by som si to chcel vkladať na web samostatne podľa služby, alebo si vytvoriť QR kód,
a zase si vytlačiť QR kód presne buď na celý podnik alebo na jednotlivé služby. Tak, toto bolo všetko o tom, ako si nastaviť a zazdieľať svoju rezervačnú stránku, ako si zmeniť jej vzhľad a pridávať a presúvať jednotlivé sekcie. V prípade akýchkoľvek otázok nezabudnite, že nás môžete kontaktovať cez tento support alebo nám napísať priamo na e-mail. Ďakujem, majte sa.